Čaute kamoši, ja som Braňo, vítajte u mňa na kanáli Na mašine. No a dneska veľmi v rýchlosti vám chcem predstaviť veľmi pomalú motorku, je to Honda GB350S. Mám to šťastie, že ju mám k dispozícii na presne jeden deň, takže absolútne nemám čas robiť nejaké hlbšie recenzie. Takže to bude len taký veľmi rýchly prejazd, také POV video, v ktorom sa budem snažiť vám povedať a sprostredkovať nejaké moje dojmy z tohto naozaj klasického neo-retro stroja, ktorý mne sa brutálne páči a verím tomu, že tú jazdu si užijem. Takže zostaňte so mnou a pozrieme si to ďalej. Hondu GB350S poháňa štvortaktný vzduchom chladený jednovalec s SOHC rozvodom. Zdvihový objem je 348 kubických centimetrov, vrtanie a zdvih 70 mm x 90,5 mm. Maximálny výkon stroja je 15,5 kW, čo je zhruba 21,1 koní a točí to pri 5500 otáčkach za minútu. Dojem troška vylepšuje maximálny krútiaci moment, ktorý je 29 Nm pri 3000 otáčkach za minútu. Prevodovka je manuálna a 5 stupňová. Štartér je elektrický a spotreba paliva je zhruba 2,5 až 3 litre na 100 km. Objem nádrže je 15 litrov. Predné koleso má 19 palcov, zadné koleso 17 palcov. Obe kolesá sú liatinové a 14 lúčové. Odpruženie vpredu teleskopická vidlica so zdvihom 106 mm, vzadu dvojtlmič so 120 mm zdvihom. Brzdy kotúčové vpredu aj vzadu, vpredu kotúč 310 mm, vzadu 240 mm. Samozrejme vpredu ani vzadu nechýba ani ABS. Pohotovostná hmotnosť stroja je 178 kg a cena 4410 eur. Čaute kamaráti, ja som Braňo na mašine. Dneska mám pod sebou úplne geniálny a nádherný stroj. Takzvaný retro alebo new retro, neo retro. A je to Honda 350 GB alebo GB350S, ak chcete. Nemám bohužiaľ túto Hondu na recenziu, mám ju požičanú jeden jediný deň a aj to vďaka pánovi Masničákovi zo sveta motocyklov, ktorému ďakujem za to, že mi umožnil si vôbec na ňu sadnúť. Takže žiadna recenzia, len sa budem snažiť rozprávať nejaké svoje pojmy a dojmy. A rovno môžem začať spoilerom, že tá motorka je jednoducho fantastická, pretože je to stelesnením všetkého toho úžasného, čo motorky nám dávajú a môžu dať. A prečo si to myslím? Tak jednoducho naozaj, ak máte radi klasiky, ak máte radi staršie stroje alebo tie moderné klasiky, tak jednoducho musíte byť nadšení z tejto motorky. Bije v nej jednovalec, vzduchom chladený, štvortakt a treba povedať, že tá motorka vás naučí trpezlivosti, veľmi rýchlo vás naučí trpezlivosti, už len radením rýchlosti, ktoré naozaj že od vás vyžaduje trošku cviku a nejakého toho motorkárskeho umu. Tak sme sa zbavili autobusu, odbočili sme smerom na Dolný Lieskov a aby som teda pokračoval v tom, čo som načal, tak motor, vzducháčik, úžasný, brble, mrmle, chrchle, kričí a naozaj má všetky tie prejavy, ktoré od vzduchom chladeného motora jednovalcového chcete, takže vibráciám sa nevyhnete, či ich máte radi, či ich nemáte radi. A ja si naozaj myslím, že k takémuto stroju tie vibrácie troška patria a aj keď naozaj, že sa nemusíte báť toho, že by boli nejaké strašné, absolútne nie. Tá motorka, ja som na nej dosiahol maximálnu rýchlosť 120 km/h a ani vtedy tie vibrácie neboli úplne nejaké strašné. Ale drvivú väčšinu času sa budete hýbať podľa mňa od tej 80-ky do 100-ky, tak ako ja si to teraz užívam. A tam ste úplne v pohode, bez vibrácií, akurát teda s tým krásnym prejavom, s tým krásnym zvukom, ktorý je naozaj že vynikajúci na to, že to je objem 300 kubických centimetrov, aj keď teda v názve je 350, tak je to nádherný, plný zvuk, skutočný bas, naozaj. Ja si to užívam hlavne v meste, alebo užíval som si to hlavne pri ceste po meste, kde som to počul. Nádhera, skutočne od tých 60-70 vyššie je to bájo. Tento motor vás absolútne nesklame. Naozaj výkon teda samozrejme je v medziach tých 300 kubických centimetrov,
Ale pokiaľ toto chcete, máte to ako druhú motorku, alebo už v skutočnosti nechcete nič dokazovať za jej riadidlami, tak potom ten motor vás odvezie, dovezie kamkoľvek a musím povedať, že teda klobúk dole pred Hondou, ktorá ho má vycibrený na maximum. Táto motorka síce v Európe je to novinka, ale v Ázii, v Indii, hlavne tam sa tuším predáva ako CB 350, nie GB, tak tam to frčí dlhé roky a je to veľký konkurent tamojších Enfieldov a myslím si, že aj to je jeden z cieľov Hondy tu na tomto trhu, postaviť sa týmto 350-kám a 300-kám od Enfieldu, respektíve aj Triumphom, ktoré minulý rok sem dorazili vo dvojici, jednak Speed 400 a jednak teda Scrambler 400. Tie sa mi ale nepodarilo nejakým spôsobom získať. Ale Honda si povedala, že prečo by som ja nechávala pozície vyklízené, nie, postavím tam osvedčený model a ja si myslím, že robil sakramensky dobre a navyše buchla cenu a teraz sa podržte, táto motorka v tom krásnom vzhľade s tým skvelým motorom naozaj v kvalite Hondy stojí 4410 eur, čo je v základnom modeli, teda môžete si dokúpiť ďalšie príslušenstvo, alebo respektíve ďalšiu výbavu, nejakú turistickú, tašky, môžete si dať dopredu blastre a podobné veci. Jednoducho cena 4410 za tento stroj je absolútne že nič. Plus, a to chcem zvýrazniť, tieto stroje sa nevyrábajú v žiadnej Indii, v žiadnej Číne. Sú to poctivé japonské stroje, vyrobené v Japonsku. Takže mám s tým svoje skúsenosti, jazdím na Toyote RAV4, ktorá je takisto vyrobená priamo v Japonsku. To auto ani po 7 rokoch a x desiatok tisícov kilometrov nevrzga, nebúcha, neškrípe, jednoducho tá kvalita výstupnej kontroly v Japonsku si myslím, že je na úplne inom leveli ako nie len v Indii, ale aj tu v Európe. No, takéto cestičky, keď si dáte nejaký víkend alebo po robote pri peknom počasí, tak práve táto Hondička, to je niečo úžasné. Krásne, do zákrut sa nebojí, dá sa položiť. Nevravím, že sa trošička nebráni, ale úplne bez problémov je to zvládnuteľné. Veľmi príjemné je to ovládanie, veľmi príjemné, tá motorka ide tam, kam chcete, tak ako chcete. Stabilita parádna, musím povedať, že teda na mojich 185 cm je tá motorka ako stvorená. Mnohí kamaráti sa ma pýtali, alebo sa báli, keď som povedal, že teda ju na chvíľku budem mať, že to bude malá motorka, to ti bude malé. Priatelia, absolútne nie. Za sedadlo od zeme vo výške, ak sa nemýlim, 800 mm, úplne bez problémov dočiahnem, bez akéhokoľvek strachu, že by sa mi počmykla noha, nie. Došlapnem na celé chodidlo, takže myslím si, že aj nižší jazdci minimálne na špičky dočiahnu bez problémov, nie že na špičky špičiek, ale bez problémov na celú špičku. A stále nebudete mať pocit, že sedíte na malej motorke. Mám na nej najazdené nejakých pár kilometrov, 20 maximálne. A cítim sa na nej úplne v pohode ako doma. Ako keby som na nej jazdil roky rokúce. Takže si myslím, že ak ste aj začiatočník a nie úplne skúsený jazdec, tak si túto motorku budete vychutnávať a vodiť tak, ako potrebujete vy. Ak sa dostanem k podvozku, pocitovo veľmi príjemný, je tam klasická vidla vpredu a dvojtlmič vzadu. Nie je to, by som povedal, nejaký super podvozok, ktorý by vás držal v mekučku, ale pokiaľ naozaj, že nejdete pomaličky po tých nerovnostiach, udržujete nejakú normálnu, primeranú rýchlosť, tak vás to absolútne nebude nejako štvať, že ste na nerovnostiach. Som si nepodradil, nevadí.
ten motor sa vie krásne vymotať z tých nízkych rýchlostí, aj keď si nepodradíte, čo je teda za mňa veľké plus, pretože ja to občas zabúdam, keď sa takto kochám na takýchto cestách. Takže vravím, aj pre začiatočníkov vhodné, práve začiatočníci s tým tiež majú problém. Nebude to na vás kričať ani keď si zle podradíte, ani keď si zaradíte zle. Takže úplne lovely bike. A ten zadok je proste nádherný. Dvojka teda kope, to som si už stačil všimnúť, že dvojka vás nakopne, ale stále je to v medziach nejakej stability a príjemnosti. Nabližím sa do Ďurďového, ak poznáte Ďurďovský Výstrek, tak práve tu po pravej strane o chvíľočku budú mať hasiči miestni svoju ľubovňu, svoj plácek. Teraz ideme na kopček a tuto je, že tu sa to pozdravil niekoľkonásobný majstri Slovenska, ak sa nemýlim. Ale poďme naspäť k motorke. Takže podvozok, takisto brzdy, myslím, že vpredu je nejaká 300 kotúč, vzadu, no nech sa prepadnem, neviem, 230 takto z hlavy. A treba povedať, že tie brzdy nie sú úplne dokonalé. Asi sa niekde šetriť muselo pri tej cene 4400 eur a troška to tie brzdy odnesli. Ja nevravím, že nezabrzdíte, keď brzdíte obidvoma, ale pokiaľ ste zvyknutí brzdiť iba prednou brzdou, tak vám sem tam možno očička vylezú v zákrutách, pretože nie je z tých najsilnejších a ten záhryz nie je úplne taký ako na veľkých strojoch radovo raz tak drahých. Veľmi mám rád túto cestu, aj keď si tu niekedy môžete uloviť aj nejakého havina na večeru. Som si nepodradil. Nádherné tá motorka ide. Znie oveľa dospelejšie ako je, aká je realita. A pritom máte ale pocit, že idete svižne a reálne idem nejakých 53-2. No a traktor, tak to možno si aj zapredbiehame, takže uvidíte, budete svedkom aj nejakého toho pretekárskeho môjho vyžitia dnešného. Budem mohol drpaviť, ale ideme tam. Vidíte, že aj predbiehať sa na nedá. No a po tejto krásnej ceste toto presne milujem a tá motorka mi do toho nádherne zapadá. Toto je motorkársky život, ako ja si ho predstavujem a myslím si, že táto motorka dá toľko emócií a toľko charakteru každému motorkárovi, ktorý už vie, o čom to je, ktorý už si nemusí naháňať dopamín a striekať adrenalín rýchlosťou, tak toto budete milovať jednoducho, pretože toto je čistá esencia radosti z jazdenia, radosti zo života. Ale aby som sa tu nerozvášňoval, tak sa vráťme ešte troška k tej motorke a povedzme si aj niečo o tom, ako je vybavená a ako to vyzerá, pretože ja naozaj musím milovať ten krásny japonský retro design toho kokpitu, respektíve toho budíka. To je jednoducho esencia. Vejtraska! Moje spomienky na armádu. To je jednoducho, zase tá dvojka kopla, jednoducho je to nádherný kus retro Japonska, kus 80 rokov. Je tam teda ten malý LCD displej, ale ten budík je jednoducho tým, ako je rozmiestnený, ako sú tie jednotlivé prvky rozmiestnené, ten dizajn, nádhera. Tak ako mne úplne dizajny Hondy nesedia, tak toto mi sadlo totálne a milujem to. To je jedna z najkrajších vecí na tej motorke.
a strašne rád sa na to dívam. No a poďme teda ďalej, poďme k tomu dizajnu. Naozaj je to krásny neo-retro stroj. Musím povedať, že mne sa teda veľmi páči hlavne ten feeling tých 80-tok, ktorý teda nie je cítiť len z toho kokpitu, ale celkovo z toho stroja, z tvaru tej nádrže, jednoducho z tých línií. Kto to má rád, bude spokojný. A tak ako som kedysi chválil Kawasaki Z900 RS-u za to, ako krásne vie priniesť dizajn 70 rokov, tak zase musím túto Hondu pochváliť za to, že 80-ky to evokuje totálne. Že ich tam bude vidieť aj ten, kto ich nezažil. Samotná výbava motorky je veľmi spartánska. V podstate z nejakých brutálnych elektrických prvkov toho tu veľa nie je. Moc si toho tu nenastavíte, je tu ten absolútny základ a ja musím povedať, že mne sa to takto páči. Ja to takto chcem, pri tejto motorke mi to absolútne vyhovuje a ja si chcem užiť, keď na nej jazdím, čistú takú tú manuálnu radosť, offline radosť. Nechcem vidieť na displeji, že mi tam chodia maily, SMS-ky, nechcem notifikácie, nič. Jednoducho chcem jazdiť a chcem jazdiť na motorke, ktorá ma nevyrušuje zbytočnosťami, ale nechám asi ju užiť spôsobom, na ktorý je určená. No a keď sa dotýkam toho, ako tá motorka vyzerá, tak spomenúť musím aj vec, ktorú by som na nej ja zmenil. Ja osobne by som vymenil tie lúčové kolesa, ktoré sú tam, za určite vypletané. Rozumiem absolútne všetkým pripomienkam typu, či už niekto opravoval defekt na takomto kolese. Áno, chápem, ale jednoducho myslím, že tie motorky by sa viacej hodili. A ja by som ich tam teda určite privítal a ten defekt by som si už nejako opravil. Veci, ktoré mi prekážajú, keď takto idem, tak samozrejme sú to späťaky, pretože cez ramena, tým, že je tá motorka úzka, tak nevidím úplne najlepšie si cez ramena. Nedá sa to úplne nastaviť, jednoducho je to tým tvarom tých spätných zrkadiel, takže to by som určite zmenil. A takisto musím povedať, že sa mi stále darí trúbiť na miesto smeroviek, ale to nie je chyba motorky, to je teda chyba moja, ale včera som dvakrát trúbil na sanitku, tak som myslel, že na mňa zavolajú iných kolegov z týchto zložiek štátnych. A ešte možno by som trošička skritizoval umiestnenie radiacej páčky. Tu by som potreboval troška ináč. Je až príliš blízko pri tele stroja, pri motore a know-how mám inak na stúpačke, ako by som potreboval na to, aby sa mi radilo komfortne. Dá sa na to zvyknúť, behom pár chvíľ si zvyknete, ale budete sa na to ešte podvedome sústrediť, minimálne na začiatku. Ja ešte stále to mám v hlave, že keď chcem preradiť, tak si to musím uvedomiť, že chcem tam zmeniť rýchlosť. Brzdová sa mi zdá lepšia, minimálne pri mojej polohe nôh na ňu dočiahnem a neprešlapávam na prázdno. No a keď som spomínal, že táto motorka je ešte prudko analogová a digitalizácia sa jej našťastie vyhla oblúkom, tak spomenúť musím aj to, že je tu klasické zapaľovanie kľúčom a nie teda smartky. Čo vítam, ako som už spomínal pri inej recenzie, ja jednoducho milujem ten obrat, že si ten kľúč zastrčím a otočím. Som už starý. A pozrieme sa do Podskalia, tam som nebol roky rokúce, prejdeme sa. A v podstate som teda povedal asi všetko, čo som povedať mohol pri takomto jazdení.
Naozaj sa mi jazdí veľmi dobre. Tá motorka mi sedí absolútne svojim charakterom. Nepotrebujem, aby bola rýchlejšia, stačí mi takáto dynamika. Určite, keby je to ako moja primárna motorka, tak by mi počasie tam chýbala tá rýchlosť, ale ak by ste to kupovali ako druhú motorku, naozaj je málo lepších volieb aktuálne na trhu ako toto. Aj malá terénna vložka, ale tá motorka na toto nie je úplne určená. Ja si ju chcem trošku odfotiť, takže to trošku prejdeme, ale nie je to nepríjemné. Ako som hovoril, ona to zvládne. Len musíte byť naozaj opatrní. Tie zdvihy nie sú nejaké úžasné. Je papuču. Aj takto na dedine papuče sa rozdávajú. Máme si tu porabkáme. No, aby som sa ešte dostal k niečomu, čo by vás mohlo zaujímať, tak si povedzme to, že na to, že mám 185 cm, sa mi sedí veľmi dobre, jazdí sa mi dobre. Sedadlo si myslím, že nie je úplne z tých najlepších. Po cca 2 hodinách jazdy už teda zadok cítim, ale pokiaľ to máte ako mestské približovadlo na nejaké kratšie jazdy, tak je to úplne že dostačujúce. Na tie dlhšie už by som sa asi hral s nejakým postrovaním lepším. Čo sa týka ale samotnej jazdnej pozície, tak tu mne ako 185 cm vysokému jazdovi s dlhšími nohami to absolútne vyhovuje. Nemám žiadny problém, že by som mal zle zalomené nohy, práve naopak. Je to veľmi príjemné, ako som už spomínal, tá motorka je dostatočne veľká a nemusíte sa teda báť toho, že na tom budete vyzerať jak čmeliak na cukríku, alebo v prípade tých chúčik ako včielky na cukríku. Bohužiaľ sa mi nepodarilo zviesť moju drahú polovičku zo zdravotných dôvodov, ale veľmi rád by som to napravil, veľmi rád sa k tejto motorke ešte dostanem. Momentálne mám vzadu kryt sedadla spolujazca, čiže si z toho viete urobiť taký malý kaferacer. Akurát je teda ten kryt taký neúplne vzhľadný, umelohmotný, ale pokiaľ máte radi tento štýl, tak to je fajn a budete si spokojní. No a pokiaľ nie, tak si ho nemusíte dávať, je to príplatková výbava a môžete tam odviesť polovičku. Akurát pri tom výkone tých 21 koní, tak to nebude úplne najsvižnejšia motorka. Ale ako vravím, ten výkon je zhruba na úrovni mojej Vespy 300 a tam vo dvojici jazdíme a nie je to žiadny veľký problém. A tuto je ten krúťak predsa len trošku motorkovejší, takže si myslím, že nebude problém ani vo dvojici. Totálne na pohodu motorka. Neviem to ináč povedať, lenže je totálne na pohodu a využijete ju presne vtedy, keď potrebujete vypadnúť z domu, keď potrebujete vypadnúť z roboty a jednoducho si vyčistiť hlavu tak, aby ste na druhý deň zase zvládali nastúpiť do toho škrečkovského závodu a labyrintu, z ktorého sa ťažko vymotáva, keď máte hypotéky a podobné veci. Za 4400 eur. Kamoš. Honda. To sú absolútne dokonalé veci, keď si idete v takýchto zákrutách. Takto vám svieti slniečko do tváre. Veľmi príjemne, svetlo, krásne. Básne vás napadajú. Viem, že by sa dalo ísť rýchlejšie, ale načo? Ten zvuk budete milovať. To je jednoducho najlepšia vec na tejto motorke. Možno teda, ak sa skombinuje ten retro vzhľad s tým vzduchom, tak naozaj, že nemilovať tieto vzducháče
jednovalce. To sa nedá. Ak by som mal zbytočných 4,5, respektíve 5, pretože by som si dokupoval aj tú výbavu, tak táto motorka mi ide okamžite do garáže. Bohužiaľ mám také informácie, že na Slovensku sú beznádejne vypredané. No, pozrime sa, akých máme kolegov na dvojtaktoch. Jeden za mnou. Tiež stopám. A druhý za mnou. Nuž, priatelia, vinúc sa týmto ďurďovským mesičkom sa s vami ja pomaly budem lúčiť, pretože naozaj nemám toho viacej, čo by som vám povedal. Aby som to celé nejako zhrnul, sedím práve na Honde GB 350S. Je to fantastický stroj pre jazdcov, ktorí už majú svoje burlivé roky odjazdené a momentálne miesto toho, aby si dokazovali svoje ego, či už na internete alebo na cestách, si vyberajú zo životnej bomboniery iba to najlepšie. A ak si vyberiete túto hondičku, tak nebudete ľutovať. Je to belgická čokoláda s belgickým krémom. A musím povedať, že ma ten stroj veľmi oslovil. Takže ak som vám aspoň trošička dokázal sprostredkovať moje nadšenie pri tejto jazde, som veľmi rád. A budem rád, ak ma odmeníte nejakým lajkom, prípadne odberom, ak chcete vidieť viacej takýchto mojich jazd. Alebo nechajte komentár, spýtajte sa, rád vám odpoviem na čokoľvek. A verím tomu, že sa mi podarí tento stroj ešte získať na plnohodnotnú recenziu. Pretože toto naozaj boli iba prvé dojmy a ja by som s ním rád absolvoval aj trošku dlhšie zoznamovanie. Ďakujem vám za pozornosť, priatelia, a z tejto nádhernej zvlnenej cesty sa s vami lúči Braňo na mašine. Čaute.